Čau, ja som Jakub a ja vás vítam u nového videa. V tomto videu si dáme druhý diel z hry Roblox. A je to znovu ten mega easy obi Shasto stages. Ideme na Aha, dáme si ďalšie dve, zase ďalšie dve tieto srandy a diel ukončíme. Dobre, takže ideme na ready, žump, vír, dobre, idem. Neviem, či počujete tú hudbu, čo to je. Mám taký pocit, že nie. Tak v minulom dieli ste ho asi počuli v tom prvom. Toto už nenahrávam cez... Do boha. Toto už nenahrávam cez ten Windowsový lebo to bolo hrozné. No ja neviem skákať. Cez ten Windowsový somarinu, tu dáte Windows tlačítko na klávesnici a G a zapne vám to ten ich srajdový čo vám tak stentí mikrofón, že aj obraz, aj všetko zle to natáča. Je to proste také, že keď máte niečo proste nové a nechce sa vám to sťahovať, to sa všetko kupovať a tak sa vám prídete, až blunk. A natočíte cez to kokos dajaké 5 minútové video, lebo ďalej už tým nevydržíte natáčať. Je to minulé malo neviem koľko minút, to netuším. Šikulka som. Hop, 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 hop. Choď preč, choď preč. Tako. Teraz to natáčam cez Bandicam. No cez Bandicam, neviem jak sa to správne vyslovuje, proste cez Bandicam a cez už plnú verziu, takže nebude nikde ten zlý vodotlak, nebude to lagovať, aspoň by nemalo. A proste nebude tu na hore ten divný vodotlač, netuším čo to je, neviem jak sa to volá. To je taký ten www.bandicam hovadina. Hej. A môžem natáčať viacej ako 10 minút. Super. Nice. Super. Prečo som sa... O čo som sa snažil? No. Druhá strana. Šikulka. A to vás má nasrať asi. Že to je červené a nemôžete tam Aha. A že proste sa vám do toho asi nebude úplne chcieť. Toto ma Prečo som do toho skočil, keď som vedel, že ma to zabije? Aha. Ja som šikulka, úplný. Tak. Ma to zabilo, hej, toto prejdem bez skákania. Kámo, frajer som. A niečo mi prišlo na mobil. Že Facebook. No tam iba tak. Po pilulách. Pilule. Pilule. Nepapajte, deti. Nie je to dobre, hlavne ich nepapajte veľa. Sústredenie. Super. Jedno sa asi ani nedá proste netreba sústrediť. Aha. Mohlo ma to spálnuť proste na kraj. A mohol som Môžeš ma to dať spálnovať normálne. A ja vám hovoriť nič. Ešte som sa tam skočil. Ja šikulka. Pilulka. No teraz sa mám volať šikulka pilulka.
Áno, to je to meno, čo som vždycky chcel mať. Pretože... For fun, proste. No. Idú dva ciňani a jeden stíha. Bum. Neviem. Budem točiť ešte rôzne iné videá, že bum bum bum, piu piu, budem točiť piu piu. Neviem, čo budem točiť. Kokos tutoriál budem točiť, nejaký určite. Hej. Unboxing, hej. Normálne, že unboxing. Unroboxing, hop. A neviem, na čo urobím unboxing. Neviem, na niečo, čo som dostal na Vianoce. Za chvíľku budú Vianoce. A natočím aj Minecraft, pretože teraz je koľkého je. 26. A ja som si 30.11. vytvoril svoj úplne prvý svet v Minecrafte, lenže v roku 2013. Takže možno bude video z Minecraftu, pretože v ten deň som si vytvoril svoj úplne prvý Minecraftový svet ever na Minecrafte, ktorý sa volal vtedy, myslím, že Minecraft SP, bola to myslím, že nejaká verzia 1.5. Ja myslím, že sa to volalo Minecraft. Nejak tak proste to ľudia nazývali tú verziu Minecraft SP. Alebo SE? SP. Nevraciam sa? Nie. Dobré. Neviem, ale chcem spraviť unboxing na niečo určite. Možno niekde nájdem unboxing aj na môj hlavný monitor. V tento moment hlavný monitor. Pretože som sa o to snažil a moc mi to nevyšlo. Prešli sme floor 4, či floor 3. Floor 3, ideme na floor 4. A potom to ukončíme. Nemôžeme späť? Chcem ísť späť. Nevadí. Dobre. Takže určite bude Minecraft, možno ešte natočím VTLS San Andreasko s kamošom, možno ešte Crossout s kamarátom, no určite niečo budem natáčať. Urobím určite, že aj nejaké tie flashové hry. Hlavne chcem natočiť Earn to Die, aj to môžem, ale chcel som natočiť DayZ, či DayZ, neviem, jak sa to volá. DayZ, nie. DayZ. Asi. Neviem, proste taká tá hra proste na super hrách, proste bum. Neviem, na super hrách. Hra. DayZ, myslím, že sa to volá. A ak počujete moju klávesnicu, hlavne klávesnicu, tak sorry, ale to nerobím moja klávesnica, ale môj mederník. Škulka mederník. Čakaj, tuto je taký little bit cheat. OK, táto a táto. Táto a táto. OK. Yes! OK. Polovicu tých oných somarín tu očúrate na tejto mape, ale no tak čo už? Neviem. Hoppy. Tak, ďalšie pilulky. Tak som sa s nimi svetoval, že som sa netrafil ani po nich skákať. To je... neviem. Neviem, ale aby som sa asi zosral, kebyže mám padať z nejakej takéto výšky. Hop. Alebo kebyže mám skákať v takejto výške, tak by som sa asi zesral. By som sa zesral jak králik Jožko, neviem. Proste žltá. Hej, to bude žltá. Žltohlav. Na Robloxe sa volám, na tomto účte sa volám Žemla330
A na normálnom sa volám Hloupak s kakalom 10. Tak si ma môžete pridať do friendov, keď chcete. Len tak. Ešte for fun. A... no, čo ešte? Neviem, chcem natáčať tu ten DZ, Minecraft, Crossout, VTLS. Čo ešte? Neviem, čo ešte natočím. Outlast možno. Aha, tak to mám skakať po modrých, dobre. Možno Outlast ešte natočím. Takže mám Outlast. DLCčko. Whistleblower, myslím, že sa volá. Tak aj to možno natočím. A... ja neviem, proste natočím toto. Ešte som... Five Nights at Freddy's som chcel ešte natočiť. Určite Outlast aj Five Nights at Freddy's budú s webkou. Aspoň sa o to pokúsim, pretože skúsim použiť môj skvelý foťák, ktorý je aspoň lepšie ako moja webka. Len tú webku mám proste na to, lebo proste nemôžem proste používať foťák ako webku. Môžem, ale nemám takú tú hovadinu, ktorá to prepojí. Tak mám proste webku, ktorá má byť HD 60 fps je tak HD môže byť, ale je tak 5 fps a hej, no, to je úplne najlepšia webka na svete. Proste životný sen ju mať takú. Jumpy cez sklády. Jump. Tak nie. Tu asi... Tak, hoppy. Jej, možno ste teraz počuli dvere, tak to odišiel z domu. Kde máme portál? Tam máme portál a tam to ukončíme. Hoppy. Počkaj, to som skákal pri tej stene? Wait. Ono to vyzerá, keby to bola stena. Ono to má takú podobnú farbu. OK. Preto som skočil na to žlté. Dobre, nevadí. Počkaj, 360. Tak. Puf. Tak, ešte možno natočím Ultra Kill. Neviem, či to poznáte, to je celkom nová hra. No, nová. Je asi rok stará. Asi rok. Neviem. Proste je to ešte Early Access hra. A Ultra Kill, to je taká tá retro vyzerajúca hra. Proste robíš hop a robíš piu. A ja som teraz Prečo som levitoval? Aj voná vysvetlenie from the Roblox Eze. A bude koniec diel. Jej. A ja to ani nefajlím moc. Dobre. Takže už nás čakajú len posledné dve... to je divné. Posledné dve... Počkania sa postavím tuto. Jak v minulom dieli sa postavím tuto na kraj. Pozrieme sa. Posledné dve stage, takže to bude z tejto minihry už všetko. V ďalšom dieli. A... No. Dobre. Dobre, takže ja sa tu s vami už rozlúčim. Idem na cedulku. Ja sa tu s vami rozlúčim a čau.